Pozdravujem všetky milovničky Mary Kay. Aktuálne vás zdravím s vyčistenou a pripravenou pleťou, ktorá už sa teší na príchod Timewise hydratačnej gelovej masky. Tejto maske hovoríme, že to je maska pre lenivé ženy. Ale ja neverím tomu, že toto video pozerá nejaká lenivá žena. Práve naopak. Ženy sú ako chobotnice a vedia robiť milión vecí naraz. A vedia si aj zabezpečiť masku, ktorá bude pre ne pracovať v noci. Táto maska má v názve slovíčko Timewise. To znamená, že bojuje s časom, zastavuje starnutie pleti. Má super hydratačné zloženie, obsahuje napríklad vitamín E, čo je vitamín krásy, ďalej vitamín B3, ale aj výťažky z gaštanu, ktorý má silné hojivé a upokojujúce účinky. Čo je výborné, táto maska vám pomáha spevňovať kožnú bariéru. To znamená, že vám pokožku vypína, spevňuje, zvláčňuje, pokožka je po nej krásne elastická. Túto masku súrne potrebujú ženy, ktoré majú šupinkatú pleť, ďalej dámy s rozšírenými červenými žilkami, ženy, ktoré majú sivastú, unavenú pleť, fajčiarky, maminky, ktoré stávajú v noci k bábätku, ďalej ženy pracujúce na zmeny. A ešte musím spomenúť aj špeciálnu kategóriu, a to sú dámy, ktoré pracujú v náročných podmienkach, ako pani kuchárky alebo ženy pracujúce napríklad v kaviarni, kde sa fajčí, prípadne dámy, ktoré pracujú vonku v exteriéri, pretože ich pleť je namáhaná slnečným žiarením a cez zimu zase vetrom alebo mrazom. Určite to odporúčam aj pánom, ktorí majú hlboké vrásky. No a nedá mi ešte nespomenúť dámy, ktoré majú, alebo aj páni, ktorí majú viditeľné pory, pretože ak do pleti doplníte vlahu pomocou tejto masky, tak tie pory sa krásne minimalizujú, sú menej viditeľné. Táto geniálna maska, ktorá má silné regeneračné účinky, nám umožňuje hneď dva spôsoby použitia. Prvý spôsob je klasické maskovanie, čiže masku si aplikujete na vyčistenú pleť, na pol hodiny, môžete pokojne aj hodinku podľa toho, koľko máte času a následne masku zmiete. Odporúčam vám však druhý spôsob a to je aplikovať si ju na celú noc, pretože maska sa krásne vsiakne do pokožky a bude robiť svoju prácu po celý čas, čo vy spíte. A keďže vy už dobre viete, že pleť v noci regeneruje, tak vďaka tomu, že jej táto maska odovzdá vitamíny, tak pokožka bude ráno taká vypnutá, svieža, no a jednoducho zregenerovaná. Keďže nám pomaličky leto končí, tak vám dnes ukážem jednu fantastickú, rýchlu liftingovú kúru, ktorú odporúčam každej jednej žene, ktorá pozerá toto video a má o 30 rokov vyššie. Po vyčistení si pleť ošetríme môjim milovaným Timewise hydratačným regeneračným tonikom. Nezabudnite si samozrejme ošetriť aj krk a dekolt. Teraz si na pomoc zoberieme silne protivráskový produkt a to je Timewise Repair Volume intenzívne liftingové sérum. Zmiešame si teda oba produkty, hydratačnú gelovú masku aj intenzívne liftingové sérum. Na pomoci zoberieme silikónový štetec a vytvoríme kašičku. Tu rovnomerne nanesieme na pleť. Opäť nezabudnite na krk a dekolt. A teraz prichádza na rad jej veličenstvo Skin Vigoret masážna hlavica. Počas dvojminútovej masáže vykoná až 24 000 sonických mikromasážnych pohybov, vďaka čomu zapracuje túto kašičku do hĺbky a maximalizuje účinok séra a samozrejme aj hydratačnej gelovej masky. Liftingová kúra je hotová a ráno sa tešte na nádhernú pleť.